Pred začiatkom práce s minerálnymi izoláciami Izover si musíme pripraviť okrem izolácie aj meter a nôž na rezanie, najlepšie priamo od spoločnosti Izover, ktorý je na rezanie izolácie špeciálne prispôsobený. Izoláciu rozvalíme. Nárast izolácie do požadovanej hrúbky skomprimovaného balenia je veľmi rýchly, hlavne pri veľmi kvalitných izoláciách, ako je napríklad Izover Unirol Profi. Potom už môžeme pristúpiť k izolovaniu podkrovného priestoru. Najprv si zmeriame svetlú šírku medzi krokvami. Šírku prírezu zvýšime o 2 cm, aby nám izolácia lepšie držala medzi drevenými prvkami a izoláciu odrežeme. Izoláciu vložíme medzi krokvy a vyrovnáme, predovšetkým v miestach styku izolácie a krokvy. Prvá časť izolácie podkrovia je hotová. Voľba hrúbky izolácie by mala byť v súlade s jej návrhom. V tomto prípade sa kombinovalo zateplenie nad krokvami so zateplením medzi krokvami, čím bola dosiahnutá celková hrúbka izolácie 380 mm. Nasleduje pripevnenie parotesnej fólie. Použijeme klimamembránu Izover Vario KM Duplex UV. Fólia má z jednej strany špeciálnu vrstvu, ktorá pri kontakte s krokvami funguje podobne ako suchý zips a vďaka tomu dochádza k jej prichyteniu ku krokvám, čím sa urýchli jej montáž. Ako náhle je parozábrana natiahnutá, je potrebné ju trvalo pripevniť ku konštrukcii pomocou na to určených sponiek. Odporúčame každú sponu zalepiť lepiacou páskou Izover Vario KB1, čím sa minimalizuje riziko netesností. Následne je potrebné riešiť detaily napojenia fólie na okolité konštrukcie. Napojenie na podlahu alebo stenu urobíme pomocou tmelu Vario DS. Hrúbka vytlačeného tmelu by mala byť cirka 6 až 8 mm. Ďalšie pásy parozábrany aplikujeme tak, aby sa fólie vzájomne prekrývali minimálne na 100 mm a spoj prelepíme páskou Vario KB1. Tento postup opakujeme za každým, keď je to potrebné.